Našou úlohou je odmerať volamperovú charakteristiku bipolárneho tranzistora so spoločným emitorom a vypočítať jeho zosilňovací činiteľ. Zdroj, meracie prístroje a tranzistor zapojíme podľa schémy. Najprv zapojíme vstupný okruh a následne výstupný. Z plusu zdroja zapojíme reostat, druhý koniec reostatu zapojíme s plusom mA. Minus mA zapojíme na bázu, emitor pripojíme ešte na minus zdroj a tým vstupný prúdový okruh uzavrieme. Nakoniec pripojíme voltmeter medzi bázu a emitor. Výstupný prúdový okruh zapojíme následovne. Plus zdroja zapojíme s plusom ampermetra, minus ampermetra pripojíme na kolektor a okruh uzavrieme spojením emitora a minus zdroja. Nastavíme vstupný prúd IB a meriame vstupné napätie UBE. Meníme výstupné napätie UCE a meriame výstupný prúd IC.